Dneska poviem zo pár dobrých vtipov na pobavenie. Napríklad jeden mám taký zaujímavý o blondínach. Ma napadol taký, že až si sa vám to páčiť nebude, ale viete, ako zabavíte blondínu? Takže zoberiete do okrúhlej miestnosti a poviete, aby si sadla do rohu. Ďalší vtip, ktorý by som chcel povedať, že stará babka prišla do lekárne a prišla ku lekárnikovi a povedala, že prosím si antiviagru, a lekárnik jej hovorí: prosím vás, vy antiviagru, veď tu včera bol váš detko a kúpil si viagru. A babka hovorí: hej, ale môj detko to tak si roztočil, že zomrel a nevieme ho dať do rakvy. Posledný vtip, ktorý by som chcel povedať, je, že blondína príde ku doktorovi, lekár jej povie: slečna, sadnite si do kresla a vyhrnite si rukáva. Blondína povie: a do pol pása?